things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Takže čusík, dnes je tu teda vyhodnotenie akého, ako si dám profilovku. A vy ste mi teda mohli vybrať. A začneme teda od konca. Takže sú tri profilovky, ktoré ste vlastne mi vyberali. Alebo no, nie že vyberali. No proste, ktoré, za ktoré ste hlasovali. Akože no, v podstate skoro za každá dostala nejaký hlas. Parfadík nedostal žiaden hlas. No a proste teraz vám ukážem tie, ktoré dostali. Proste pôjdem od konca a ako poslednú poviem tú, ktorá dostala najviac hlasov. Takže ideme od tretieho miesta. Takže tretie miesto má piata profilovka, čo je táto. A tá má teda dva hlasy. Druhé miesto vyhrala táto profilovka. Tiež má dva hlasy. A výherca je táto profilovka, ktorá dostala tri hlasy. Takže moc ďakujem. No a to je všetko, čo som chcela. Majte sa krásne a ahoj!